Takže vítajte u môjho najnovšieho videa momentálne. Dlho som nenatáčal a moje posledné video bolo bolo parazitický experiment z Formica rufa, alebo experiment pokus o chov. Takže v tom videu som dal 3 kráľovnám, som pridelil robotnice Formica fusca, lebo som vtedy nemal prístup k hniezdu Formica fusca, aby som im mohol dať aj larvy a kukly. Tento rok 2024 som na jar pod našou školským dvorom som našiel hniezdo, kde som nabral larvy a kukly v Mošovciach, aj vajíčka, plus robotnice. Všetko som to dal jednej kráľovnej do skúmavky aj s ňou. Pomaličky som po jednom... Najprv som vlastne pridal robotnice z Budiša, z mojej, z Budiša, z mojej dediny, kde bývam. A potom som pridal vlastne aj tie larvy potomník, kúsok potom. A v tej dobe, keď som prijal tie larvy, už mala všetky robotnice prijaté, v pohode už jedli, krmili ju a tak ďalej. Keď som pridal larvy, tak ešte dobrých pár mesiacov zostali ako neaktívni, iba ju krmili, nič sa nemnožilo. No a potom moja kráľovná Formica rufa nakladla vajíčka. Prvá generácia sa jej podarila, vyliahla sa, ale ich mŕtve tela som bohužiaľ našiel vo výbehu. Neviem, prečo sa to stalo, ale zabili ich. Ale to je určite problém, ktorý sa dúfajme časom vyrieši. No a samozrejme, teraz sa dostávame k blízkej dobe. Kráľovna znova nakladla vajíčka, sú v kuklách a samozrejme ich počty sú o mnoho väčšie. Tunak majú skúmavku zásobnú s vodou, ktorú musím vymeniť. A zároveň to bol taký mini pokus o presťahovanie ich, pretože fresh skúmavka je vždycky dobrá vec. No a tunak je zbytok kolónie. Zatiaľ tam kráľovnu nevidím. A ani nepanikári, takže to je veľmi dobré. Čakajte. Upravím si trošku setup a vrátim. No, dobre, beriem späť, čo som povedal. Po blízkej inšpekcii, ktorú som vykonal práve teraz, ako natáčam, som zistil, že si dosť veľa z tých robotníc aj nechali. Neviem, čím by som vám to... Skúsim vám to ukázať týmto. Neviem, či sa to ukáže... Dobre. Na špičke ukazujem, hej. Táto robotnica, napríklad táto robotnica... Toto s nej som istý, ale... Táto robotnica tiež... Aj tu pri východe jedna, to sú všetko už Formica rufa, je vlastné robotnice, takže... A pod nimi sú larvy iba Formica rufa, ktorá všetko nakladla kráľovna. Takže tento rok som úspel s parazitickými kráľovnami Formica rufa, ktoré sú ohrozené u nás na Slovensku, ale v Česku sú zákonom chránené dokonca. Ale beriem to ako úspech a to je kráľovna, počkajte. No, keď trošku som ich vystrašil, tak spanikária, ale máme veľmi odvážnu kráľovnu, ktorá vybehne hocikedy do výbehu, keď sa niečo zľakne. Chcel by som vám aj nejako ukázať, ale nie je to moc optimálne. Ale som rád, že sa im darí a túto kolóniu si plánujem nechať. Plánujem na budúci rok znova skúsiť to s tou istou kolóniou a s viacerými kráľovnami, odchovať ich a potom ich vypustiť do prírody na zlepšenie prírodnej populácie. No a teraz si môžeme ešte niečo povedať vlastne o celkovo druhu Formica rufa. Zase upravím kameru na výbeh a ozvem sa. No dobre, takže som späť. Paráda, prepačte. Mal som tu taký problém, som si kopol do držiaku. Prepačte za amatérske video, ale natáčam to na mobil a momentálne som si kúpil nový držiak. Teda pred rokom. To nevadí, takže ja vám nechám takto vyhľadať a niečo porozprávame o Formica rufa. Takže mravec lesný a tento druh konkrétne stávajú veľké, proste ak ste niekedy boli v lese a videli ste veľkú kopu ihličia, po ktorej lozili mravce, to bolo ich hniezdo. Väčšinou sa vyskytujú na krajoch lesa alebo dokonca aj v stredoch lesa, záleží od toho, aké majú šťastie. V prírode tieto kráľovné nájdu hniezdo Formica rufa, ktoré je 1 až 3 roky staré.
zabijú jednu robotnicu, aby si zistili, aké majú feromóny, začnú ich napodobovať, prídu k hniezdu a pokúsia sa infiltrovať ho tak, že ich robotnice robotnice tú mladú kráľovnu zoberú do ich hniezda, myslia, že to je ich kráľovna, starajú sa o nich a keď táto kráľovna nájde kráľovnú Formika Rufa, Formika Fuska alebo Cinerea, zabije ju, začne klasť svoje vajíčka a vlastne tak začne kolónia. Prečo sa vyskytujú na krajoch lesa, alebo Formika Cinerea a Fuska sa vyskytujú na krajoch lesa. Na krajoch lesa, na lúkach a vnútri v lese sa moc nevyskytujú, ale aj tam sa niekedy dajú nájsť. Takže preto sa vyskytujú v okolí lesov a v lúkach. Niekde v strede lúky som to hniezdo zatiaľ nenašiel a vlastne to je tak všetko, čo vám viem povedať o štýle ich zakladaní kolónie, ale čítal som články na Reddite a nikto s tým zatiaľ som nenašiel článok, kto má s tým skúsenosť, ale počul som, že vraj Formika Rufa si vie založiť kráľovná Formika Rufa si vie založiť kolóniu aj bez toho, aby parazitovala na iné mravce. Každopádne tunak sa mi to podarilo, simuloval som to tým, že som po jednom pridával robotnicu, keď som nevedel agresív, som pridal ďalšie, krmil som ich medom, aby sa znervoznili, nechal som to cez noc a keď sa zobudíte ráno, kráľovna je tam, zabila možno 2-3 robotnice, zbytok má so sebou, dostali ste sa do prvého kroku. Potom vám odporúčam do nich bombardovať proteín, čo sa týka mušných červov, med, cukrovú vodu, proste bombardujte to do nich, aby tú kráľovnu krmili, lebo čím skorej, tým lepšie. A ako náhle kráľovna nakladie vajíčka, tak už ste skoro v bezpečí, lebo to budú robotnice, ktoré budú jej, nebudú cudzie a vlastne tak. A táto kráľovna už asi aj má všetky cudzie robotnice mŕtve a má tam formiky fusky, ktoré som pridal vtedy ako vajíčka, larvy, kukly. Takže tak, darí sa im a som z toho veľmi rád. Potom ich plánujem presťahovať do dreveného hniezda. Takže to je tak asi všetko k tomuto videu. Ak sa pozeráte, tak vám ďakujem. Mohli by ste dať like alebo odber, do ničoho vás nenútim, ale je to zadarmo, nič vám to nezoberie a pomôžete mi sa trošku ďalej dostať s mravcami. A zároveň to pomôže algoritmu, takže dostane sa to k viacerým ľuďom. Takže ak som vám pomohol, alebo toto bolo podľa vás zaujímavé video, ďakujem vám za sledovanie, s Bohom.